Veselé príbehy napísala Margita Čapkovičová. V knihe sú 4 rôzne veselé a vtipné rozprávky obohatené kúzlami. V tejto rozprávke si vypočujete 3. príbeh o čarovnom vedre. Bola neskorá jar. Na veľkej záhrade sa zelenala tráva a rozkvitali farebné kvietky. Na stromoch dozreli prvé čerešne. Deti, ktoré sa hrali na záhrade, si zmysleli, že si naoberajú niekoľko čerešní. Snažili sa vyliezť na strom, ale konáre boli pre nich príliš vysoko. Tak sa rozhodli, že si niečo pohľadajú, aby mohli na neho vyliezť. Potom v šupe našli jeden drevený rebrík. Všimli si tam tiež žlté vedro. Aj to si zobrali so sebou, aby si mohli do neho dávať naoberané čerešne. Rebrík si opreli ku kmeňu stromu. Vedro si položili vedľa neho. Deti vyliezli hore po rebríku na strom, sadli si na konáre a oberali sladké čerešne. Chceli ísť hodiť do vedra, ale čo sa stalo? Vedro sa zrazu pohlo, odskočilo vedľa a začalo bežať preč. Deti sa veľmi prekvapili. Rýchlo zliezli zo stromu dolu a začali vedro naháňať. Vždy, keď už ho skoro chytili, veľmi šikovne pred nimi utieklo. Vedro, kam utekáš? Počkaj na nás! Volali na neho. Chyťte ma, chyťte ma! Po tme húcky zvolalo vedro. Deti sa prekvapili ešte viac, keď ho počuli rozprávať. Ak ma chytíte, tak vám naoberám čerešne. Deti ho naháňali po celej záhrade. Neskôr vedro skočilo do malej studničky. Deti sa k nej opatrne priblížili. Vedro si nabralo vodu a oblialo ich. Deti zvískli. Vedro sa tomu potmeh úcky zachychotalo. Potom vedro vyskočilo von zo studničky a utekalo ďalej. Bolo veľmi rýchle a deti ho zrazu uvideli na druhom konci záhrady. Odtiaľ sa na nich šibalsky chichúňalo. Deti s výskotom utekali za ním, až sa im ho nakoniec podarilo chytiť. Vedro im na to povedalo. Deti, aké ste šikovné, chytili ste ma. Teraz vám za odmenu naoberám čerešne. Tie sa zvedavo spýtali. Ako nám ich naoberáš? Vedro im odvetilo. Poďte so mnou ku stromu a ujdite. Keď už všetci boli pri strome, vyskočilo hore medzi konáre a čerešne samé začali padať do vedra. Keď zoskočilo dolu, deti sa veľmi potešili. S vedrom červených čerešní sa vrátili do domu za babkou. Na stole bola veľká mysa, do ktorej vysypali čerešne. Babka ich pochválila, aké sú šikovné. Ale deti jej na to odpovedali. Tie čerešne sme nenaoberali my. A kto ich naoberal? Spýtala sa babka. Toto vedro. A deti ukázali prstom na neho. Veď to nie je možné, odvetila im babka. Áno, je to možné. Vedro vyskočilo hore na strom a čerešne same začali do neho padať. Ale deti, také vedro neexistuje.
Babka, my ti to dokážeme. Vedro sa trochu pohýbalo a potom sa zrazu ozvalo. Chyťte ma! A rozbehlo sa smerom von do záhrady. Keď to babka počula a videla, veľmi sa prekvapila. Potom sa deti aj s babkou rozbehli za vedrom. Keď sa im ho po dlhšej dobe podarilo chytiť, tak im za odmenu vedro znovu sľúbilo, že im naoberá čerešne. Vyskočilo hore na strom a čerešne začali same doňho padať. Babka sledovala vedro s vygúlenými očami. Keď zoskočilo na zem, prišlo ku nej a povedalo: Nech sa páči, babka, tu máte ďalšie čerešne. Ona sa mu poďakovala a zvedavo sa ho spýtala. Vedro, ako je to možné, že som ťa dnes videla prvýkrát? A ešte k tomu aj skáčeš, beháš a dokonca aj rozprávaš. Vedro jej na to odpovedalo. Ja už som tu od nepamäti, ale po dlhých rokoch ma v šope našli až tieto deti. Ako sa to všetko stalo, mi vyrozpráva môj bývalý majiteľ domu. Bolo to veľmi dávno, keď som bolo ešte obyčajné vedro. Majiteľ mi povedal, keď bol raz so mnou v záhrade, nastala obrovská búrka. Blesky šľahali po celej oblohe. Jeden nezvyčajný blesk ma silno zasiahol a potom krúžil okolo mňa. Ja som spadla nabok. Ďalšie ráno sa stal veľký zázrak. Keď som sa prebralo, zrazu som malo oči, nos aj ústa. A nie len to, odtedy mám aj ruky a nohy, tak som mohlo dokonca aj skákať a bežať. Takmer ma z toho prekotilo. Babka mu na to odvetila. Teraz už tomu rozumiem. Ľudia sa veľakrát o tejto zaujímavej historke rozprávali. Ale myslela som si, že sú to len také táraniny. Deti boli z toho príbehu nadšené. Vedro sa im veľmi páčilo. Tak sa ho spýtali. Prosím ťa, Vedro, zostaneš tu s nami? Jasné, že zostanem. Veselo im odvetilo. To sme veľmi radi. Spolu budeme zbierať čerešne a babka bude piec z nich koláče. Babka sa na to ozvala. Upečiem vám ich, ale keď mi budete pritom pomáhať. Deti aj s vedrom súhlasili a s radosťou babke pri pečení pomáhali.